Menu. Na úvodnej obrazovke v ľavej hornej časti sa nachádza roletové menu. Skladá sa zo 4 záložiek. Program. Zmena sezóny. Sezónu, v ktorej práve pracujete, je vidieť na úvodnej obrazovke v pravej hornej časti. Túto sezónu je možné zmeniť pomocou voľby menu, program, zmena sezóny, alebo rýchlejšie, ak na úvodnej obrazovke kliknete myšou na nápis sezóna, čím sa vám otvorí okno, v ktorom je možné jednoducho vykonať zmenu sezóny. Otvorenie novej sezóny. Počas práce máte otvorenú jednu alebo viac sezón, medzi ktorými sa viete jednoducho prepínať. V tejto položke menu sa zobrazia všetky sezóny, ktoré máte práve otvorené a viete si otvoriť ďalšiu sezónu, v ktorej budete môcť pracovať. Táto voľba sa využíva hlavne po skončení jednej sezóny. Otvorením novej sezóny sa vytvorí prostredie, v ktorom budete môcť pracovať. Odporúčam mať otvorenú sezónu, v ktorej práve pracujete a jednu prípadne 2 sezóny dozadu, aby ste si jednoducho vedeli prehliadať záznamy v týchto sezónach. Príliš veľa otvorených sezón môže spôsobiť pomalší beh programu, kvôli väčšiemu množstvu údajov, s ktorými je potrebné pracovať. Taktiež výrazne spomaľuje tvorbu záloh, hlavne ak sa ukladajú na internetové úložisko. Uzavretie sezóny. Táto voľba slúži na uzavretie sezóny, z dôvodov ako sú popísané v položke otvorenie novej sezóny. Po uzavretí sezóny sa vytvorí záloha údajov, takže kedykoľvek v budúcnosti sa k údajom z uzamknutej sezóny budete vedieť vrátiť pomocou obnovy údajov zo zálohy. Záloha údajov. Vytvorí zálohu všetkých údajov a všetkých sezón, ktoré máte otvorené. Máte možnosť si zálohu vytvoriť na disk v počítači, externé úložisko, USB kľúč, externý harddisk alebo na internet. Každý používateľ má k dispozícii priestor na internete na uchovanie 3 posledných záloh, bez obmedzenia veľkosti zálohy. Obnova údajov zo zálohy. Pomocou tejto voľby je možné si jednoducho obnoviť údaje zo záloh, ktoré ste si v minulosti vytvorili. Takisto ako aj v prípade vytvárania záloh je možné ich obnoviť z disku v počítači, externého úložiska, alebo z internetu. V prípade obnovy z internetového úložiska sa vám zobrazia posledné 3 zálohy, z ktorých si môžete vybrať jednu, ktorú potrebujete obnoviť. Zmena hesla. Umožňuje zmeniť heslo pre vstup do programu. Heslo pri prvom spustení programu je hospodár, bez diakritiky a je potrebné dodržať veľké a malé písmená. V prípade, že si ho chcete zmeniť, použite túto voľbu. Heslo, ktoré používate pri vstupe do programu, nie je nejakým spôsobom šifrované, používa sa len na jednoduchú formu ochrany pred neželaným vstupom do programu. Žiadnym iným spôsobom nechráni. Koniec. Ukončí prácu s programom.